Jednu z prvých vecí, ktoré som si tu v Baja California Sur v Mexiku všimol, je ako tá kultúra zo Spojených štátov prišla sem. No tak Baja ako má hranicu so Spojenými štátmi, takže máme tu veľa návštevníkov odtiaľ, ale sú to veci, ktoré ja nemusím. Za prvé, ten sladký chleba, ježišmaria, kto to má jesť. Potom tie veľké autá, ktoré sa tu ľuďom páčia. Doslovne všetci musia mať tieto velikánske pick-upy, ktoré majú 4-5 litrový motor, hej, a už potom sú spokojní. Ďalšia vec, čo som si tu všimol, je nadváha. To je ten spôsob jedenia, ktorý tu je. Ja si nemyslím, že tacos sú zlé na nadváhu a vlastne aj tie štiplavé jedla pomáhajú na trávenie, ale oni tu tých blbostí všelijakých pripravených toľko jedia, neuveriteľné. A potom strašne neradi sa hýbu. Všade musia ísť, aj keď to je len na 2 minúty z domu, musia skočiť do auta a už aj idú. Takže to sú veci, ktoré ja fakt tu na Bacha nemusím. Takže keď prídete pozrieť, ja vám ukážem, kde treba ísť. Majte sa, čauko.